Treba urobiť kompletnú rekonštrukciu, okná, omietky, nová strecha tam je, skôr by sa oplatilo zbúrať klasický trojizbový dom, alebo štvor možno. Priatelia, ako som vám spomínal, sme v staršom rodinnom dome, ktorý som kúpil za 200 000 eur, rekonštrukcia za 150 000 eur, očakávaná predajná cena 500 000 eur, teda zisk okolo 150 000 eur. Čo si povieme? Povieme si vlastne, čo ideme na tomto dome meniť. Poďte za mňou. Sú tu akurát kolegovia, ktorí aktívne túto nehnuteľnosť prerábajú. Jedná sa o kompletnú rekonštrukciu, keďže sa jedná o starší rodinný dom. Teda omietky, zmena dispozície, elektrina, všetky rozvody, všetko tu bude v podstate na novo. Ten dom ide do hola. Robíme tu aj menšie zmeny dispozície, ako som už spomínal. Dom bude kvalitne zateplený. Toto bolo spojené s obývačkou a s kuchyňou. Tuto sme tu spravili stenu s tým, že bude tu nová kuchyňa spojená s obývačkou, teda ako to majú radi moderné rodiny. A dom by mal byť štvorizbový. Teda veľmi krásne útulné bývanie. A ak vás zaujímajú nejaké ďalšie tipy, ako dobre kúpiť, ako cenu dobre vyjednať, ako nehnuteľnosť zrekonštruovať, ak nemáte svoj vlastný tím a hlavne ako dobre predať s dobrým ziskom, treba sledovať mňa a zúčastniť sa workshopu pre prípadne nejakých individuálnych konzultácií, ktoré sú v príprave a prejdeme si všetko od A po Z, ako to funguje v praxi. Ospravedlňte ma za tento môj outfit, ale som dneska v teréne, takže obliekam sa tak všelijako prakticky, aby som sa mohol aj zašpiniť a nehneval sa na moju priateľku, že musí znova prať. Čaute. Priatelia, ahojte. Opäť sa nachádzame na nehnuteľnosti, ktorú prerábame. Kúpa 200 000 eur, rekonštrukcia 150 000 eur, predaj 500 000 eur. Je tu kolega, ktorý v podstate pracuje na tom s ostatnými kolegami, navrhuje, ako má vyzerať interiér a taktiež si dneska povieme o rádovej zástavbe domov, ktorú bude mať tunak Jano na starosti a bude ju vykonávať, má obrovské skúsenosti ohľadom drevostavieb, výstavieb domov a podobne. Takže Janko, prosím ťa, povedz mi, že ak to bude vyzerať tá kuchynská linka. Kuchynská linka má byť v tvare L-ka, veľká. Tu má byť ostrov, kde bude v ňom rúra, mikrovlnka, potom ďalej pracovná plocha. Tu má byť myčka, umývadlo, chladnička. To je v podstate to. Yes! Priatelia, a ešte nám povedz niečo o tých rodinných domov v Žiharci. Tie rodinné domy budú dvojizbáke, 50-55 štvorcových metrov veľkosti obytnej plochy, ktoré za také menšie rodiny sú ideálne a vzhľadom okolností, že budú na pozemku
3, tak budú aj výhodne na kúpu, čiže pre mladé rodiny s deckami ideálne. Yes, takže máme veľký pozemok, budú tam 3 domy do 50 m2, dvojizbové domy s tým, že bude to radová zástavba. Taktiež vám chcem povedať veľmi dôležitá vec ohľadom likvidácie odpadu. Tu už nás čaká naša firemná dodávka, kde budeme nakladať tento likvidačný odpad, naložíme ho a podľa zákona, mysle stavebného zákona zlikvidujeme. Keď nás chcete ďalej sledovať, sleduj Forbes University. Čau! Priatelia, nachádzame sa na 2. poschodí. Tu budú 2 spálne. Kolegovia tu aktívne pracujú. S tým, že na hornom podlaží bude taktiež toaleta s kúpeľňou. Budú tu vlastne 2 izby, v podstate určené pre deti, 2 detské izby. Kolegovia tu aktívne pracujú na zateplení a riešení elektroinštalácie. A tu vás prevediem ešte do kúpeľne. Do kúpeľne tu bude toaleta, umývadlo, sprchový kút, teda všetko, čo potrebujú užívateľia aj na vrchnom poschodí. Priatelia, opäť vás pozdravujem, tu aj s kolegom s Jankom, ktorý veľmi dobre... Make move! Takže robíme podlahové kúrenie. Toto podlahové kúrenie je teplovodné. To znamená, že bude ohrievané teplou vodou. Zobrali sme aj našho chlapatého kolegu, pomaly finišujeme, budú sa robiť potery, omietky a v podstate sme vybavení. Len sa nám troška navýšili stále náklady, lebo jak som vám spomínal, pri tých starých domoch nás stále niečo prekvapí, stále maličkosť, 1000 eur tam, na konci dňa to je 15 000 eur. Teraz musíme riešiť ešte kanalizáciu, lebo sme zistili, že je prasknuté kanalizačné potrubie. Janko, kedy vidíš, že kedy by mala byť dokončená táto stavba? Do 1. mája by bola dokončená, ak bude všetko v poriadku. Presne tak. Do 1. mája, to počujem prvýkrát, boli sme dohodnutí do konca marca, ale to nevadí, pretože sú tu také nečakané udalosti, ktoré musíme riešiť, priatelia. Sledujte ma a Priatelia, vítajte na jednej z nehnuteľností, ktorú rekonštruujeme. Tu sme už v pozadí 2 mesiace. Jeden z dôvodov, prečo to tak je, tak v podstate aj kvôli tomu, že boli chladnejšie dni a jednoducho ten interiér neschol. Ale jednoducho teraz sa dokončujú tie práce, máme ho už pekne zateplený, stačí ho omietnúť a tak ďalej. Teraz si spravíme takú malú túr, čo sme tu urobili, koľko nás stála rekonštrukcia a taktiež aký by mal byť zisk na tomto rodinnom dome. Priatelia, čo vám chcem povedať? Tieto staršie rodinné domy sú na rekonštrukciu podstatne ťažšie ako byty. A to z toho dôvodu, že častokrát narazíme na nejaké prekážky, či už na nejaké skryté vady, alebo nejaké technologické nedostatky, ktoré v minulosti boli niečím zakryté. A jednoducho častokrát sa nám buď táto rekonštrukcia, častokrát sa to deje, predražuje. Treba tu mať limit peňazí o 30% viac, ako pôvodne chystáte sa investovať. S tým, že častokrát sa aj nám predĺžuje tá rekonštrukcia z dôvodu nejakej vyššej moci, to jedna z nich je, proste počasie nám nevidie, sú chladnejšie dni. Ale ako náhle takéto slniečko, chlapi hneď nabehnú a pracujú, respektíve kolegovia, pretože aj im som vďačný za to, že pracujú na tej nehnuteľnosti. Čo si povieme z nejakého investičného hľadiska, táto rekonštrukcia bola pôvodne nacenená nejakých 150 000, už nás to vychádza tuším okolo 180, ale to nám vôbec neprekáža, pretože ceny nehnuteľnosti idú hore. Máme rok 2025, takže zase mi až nevadí ani to zdržanie, pretože my zarobíme na tom. A druhá vec je, že kúpa bola 200 000, takže keď to predáme za 500-550, tak mu počítame naozaj s tým 20-30% ziskom za zhruba obdobie, koľko to rekonštruujeme. Pol roka, čo je brutál, hej. Ak to dáme do nejakej ročnej úrokovej miery, tak to vychádza 60%. Ale to musí byť naozaj ísť všetko hladko, čo nejde vždy, ale pokiaľ to máte dobre nastavené, tak sa dá. V podstate ďalšia vec, ktorá nás zdržala, je tá, že jednoducho museli sme odpombovať elektrínu, odpombovať, museli sme dať žiadosť. Kým na tej žiadosti sa vyjadrili, kým sa niekto prišiel odpombovať, prebehli ďalšie 2 týždne, tak máme to odpombované, zapájame tepelné čerpadlo,
to je vzduch zem, s tým, že ho zase musia prísť zaplombovať, ale z tohto hľadiska mi to nevadí, lebo konkrétne tu riešime to, že jednoducho nám neprijalo počasie, až teraz to dokončujeme. Takže yes, make a move, príď na workshop, aj takéto veci rozoberáme. A prečo som ten starší rodinný dom nezbúral? Pretože ak sa to nachádza blízko Bratislavy, tak častokrát je to jednoduchšie, je to výnosnejšie zrekonštruovať. Ale väčšinou sa to oplatí zbúrať, aj ak je to mimo väčších miest, je to vzdialenejšie. Niekedy, ak sa to nachádza, povedzme, že niekde pri Komárne, tak čisté pozemky bez starého domu majú vyššiu hodnotu pre mňa, ako je tam starý dom, lebo za zbúranie takého a likvidáciu odpadu takého klasického 3-4-izbového starého domu z tých 50 rokov zaplatíte od 20 do 25 000 eur. Možno aj vyššie, záleží od obdobia, jak sú pracovníci vyťažení a podobne. Takže aj tieto fakty rozoberáme na workshope. A prečo robím tie workshopy? Preto, aby ste ma spoznali a možno niekto z vás bude chcieť riešiť nejaký väčší spoločný projekt a rád by som do neho s tým išiel. Aktuálne riešim 4 rodinné domy. Na jednom čakáme v podstate na projekt, ten mi ma bude dneska zaslaný do mailu. Zbúrame starý dom. Tam v podstate ten dom sa nedal zachrániť, pretože tam bola zase iná stavba, hej, tu bola takých nekvalitných palených tehál, oni neboli ani palené dokonca, to bolo také blato, ten dom sa rozpadal, to sa nedalo. A potom ďalší dom, to už iba čiastočná rekonštrukcia, tam veľa vecí bolo vymenených, takže tam riešime tuším iba elektrínu a interiér. Potom nás čaká výstavba a napríklad teraz som flipol byť v Žiline, teda som ho kúpil a hneď na odsoč predal a to dám samostatné video. Yes, make a move! Priatelia, yes, make a move. Už čoskoro vám postnem video na YouTube ohľadom rekonštrukcie domov, ktorá sa aj teraz vykonáva. Takže si povieme niečo o výnosovosti. Sleduj ma a uvidíš nejaké novinky zo sveta realít, do ktorých sa aj ty môžeš pustiť. Ak sa bojíš, tak ma kontaktuj. Peniaze z banky sú vždy najlacnejšie, máš voľnú hypotéku, vieme ísť do toho spolu, férovo sa rozdelíme, ja ti zabezpečím všetko, ľudí, servis a jednoducho zarobíš ty aj moja firma. Čau!